Vstúpiť do akademického sveta znamená čeliť nielen skúškam, ale aj finančnej realite. K bývaniu, ktoré sme rozobrali v minulej epizóde, pridávame ďalšie výdavky. Doprava, skripta, strava či veľmi nevyhnutná káva. Štipendium sa tak z kategórie prilepšenia presúva do kľúčovej podpory. Otázkou však zostáva, je jeho výška skutočne adekvátna? Práve na to sa dnes pozrieme, ako je to tu a tam. V Srbsku sa študenti spoliehajú na štátne štipendia a kredity ministerstva školstva. Pre aktuálny rok 2025-2026 je suma nastavená na 13 000 dinárov, čo je v prepočte približne 110 eur mesačne. Cesta k nim však nie je automatická. Rozhodujú študijné výsledky a nie každý študent či študentka ho získa. Hoci ide o vítanú pomoc, málo kedy stačí na úplnú finančnú nezávislosť. Ak sa rozhodneš študovať na Slovensku, máš výhodu. Ministerstvo školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky podáva pomocnú ruku aj krajanom prichádzajúcim zo zahraničia. Cieľom je, aby sa v novom prostredí cítili lepšie a mohli sa naplno sústrediť na štúdia bez zbytočných finančných starostí. A rozhodla som sa odísť na Slovensko, hlavne preto, že tam väčšina mojich spolužiakov vyšla a aj preto, lebo sme mali dosť dobré podmienky ako zahraniční Slováci, tak to bol tiež jeden z dôvodov, ako aj to, že som chcela pocítiť život, aký je to mimo domovskej krajiny. Určite by som povedala to, že sme ďalej od domu, teda určite sa môžeme lepšie osamostatniť na tento spôsob. Tá štipendia je nadostač na to, aby sa tu mohlo tak študentsky pekne žiť. A keď to porovnáme s niekým, kto študuje v Srbsku, lebo sme to tak porovnávali, tak to sú dosť veľké rozdiely, lebo tuto, keď sme na Slovensku, tak podľa mňa sme oveľa samostatnejší finančne ako nejakí moji kamaráti alebo známi v Srbsku. Pre odbory, ktoré sú štipendované, tak štipendium je vlastne rovnaký pre všetkých a ona vlastne vynáša 700 eur mesačne, čo sa po najnovšom je toľko. Mne stipendia vystačí na to, na zaplatenie internátu, na napríklad telefón a takéto veci, tiež aj na stravu, tiež vie pekne vystačiť a možno aj na nejaký odísť niekam do mesta. Ak by niekto chcel trochu taký luxuznejší život a takto, tak asi by bola treba nejaká brigáda, ale na takto základný študentský ona akurát vystačí. Na toto štipendium majú právo iba zahraniční Slováci, kým občania Slovenskej republiky nemajú na neho práva. Oni majú právo na rôzne iné štipendia, ktoré každá fakulta má asi nejaké ich, či je to prospechové, alebo rôzne iné štipendia. A na toto konkrétne oni nemajú. Nina vďaka štipendiu môže žiť relatívne samostatne a viac sa sústrediť na štúdium. Una, ktorá študuje tu, v Novom Sade, o štátne štipendium nepožiadala, pretože ako sama povedala, nesplňala podmienky. Rozhodla sa preto pre inú formu štipendia. Je to vlastne privátne štipendium, ktoré poskytuje Marbu Pepsico z Magliču zamestnancom detí. A vlastne dostávajú už 2 roky, toto bude 3. Nemôžeme príjmať 2 štipendia, takže mi lepšia solúcia bola získať túto privátnu štipendiu, ktorá má vlastne väčšie prostriedky. Mesačne, keď sa to rozdelí, to je nejakých 200 eur. Nároky na toto štipendium sú vlastne nižšie ako na štátne štipendium, na ktoré som nemala nárok. Tu vlastne sa počítajú len SPB body, ktoré musia byť dostatočné za prechádzanie do následovného ročníka a tohto roku vlastne pýtali aj priemer známok zo všetkých zložených predmetov.
Myslím si, že tí študenti, ktorí sú na Slovensku, majú veľmi veľkú motiváciu pre vysoké známky, pre ukončenie štúdia, majú dobrý dôvod pokračovať v svojom štúdiu, keďže príjmajú také štipendie. Finančné prostriedky zo samej štipendii nie sú na dostač, ale ak sa to kombinuje s prácou, tak myslím si, že sa to dá a jak je to aj psychicky a fyzicky náročné. Aby som pomohla svojej rodine a aj sebe, tak popri tom, že študujem, tak robím aj v kaviarni a robím aj v mládežníckom združení IMKA ako volontérka. Ja som na rozpočte a to mi je vlastne veľmi dôležité, lebo popri toho rozpočtu sa platia aj každá skúška, aj semester a tak ďalej, takže to nie sú jediné peniaze, ktoré treba vydvojiť. Na našom smere sociálna práca je tu 96 000 dinárov ročne. Na Slovensku študenti a študentky, ktorí študujú v dennej forme na verejných vysokých školách, spravidla neplatia školné. Vo väčšine prípadov tak nemusia hradiť ani poplatky za semester či za prihlasovanie skúšok, čo predstavuje ďalšiu úľavu pre ich rozpočet a finančné možnosti počas štúdia. Príbehy Niny a Uny jasne ukazujú, že akademický život nie je čierno-biely. Nie je to len o tom, kde je systém lepší, ale o tom, kde vám podá pomocnú ruku, keď ju najviac potrebujete. Študovať tu a tam totiž znamená čeliť realite, ktorá sa do jednej definície jednoducho nezmestí. Vďaka, že ste dopozerali až sem. Téma štúdia a peňazí je jedna veľká kapitola. Tak nám dajte v komentároch vedieť, čo v nej podľa vás chýbalo. O čom by sme mali hovoriť na budúce. Sme zvedaví na vaše nápady.